Ahoj Puska, poďme sa ešte dneska pozrieť na kolekciu na jar a leto 2026 od značky Chloe. Ako už iste vieš, tak to je my favorite brand. One of my favorite. Musím sa priznať, že som čakala trošku viacej boho vibes, ale tak aspoň viem, že budúcu jar a leto sa budú nosiť kvietky. Poďme sa na to pozrieť.